Takže základnou turistickou obuvou je nízka turistická obuv, ktorú používajú zákazníci vraj na bežné nosenie, či už je to do prírody, aj do mesta. Výhodou je to, že sa to dá používať celoročne. Rozdelujeme ich na goratexové alebo bezgoratexové. Lepšie by sa dalo povedať, že na membránové a bezmembránové. Pre zákazníkov odporúčame v lete nosiť bezmembránovú obuv nízku a v zime zase tú membránovú s goratexom, airtexom. Tých materiálov je mnoho. Výhodou je, vravím, pohodlné obúvanie, ľahká obu, môžem s tými túto za rúžnoberok na hrabovo vybehnúť v tej nízkej obuvi, môžem s ňou ísť do mesta, môžem s ňou ísť na prechádzku. Ďalšia vec takú, keď zákazník sa spýta, že, alebo my sa pýtame zákazníkov, kde hlavne v tom budete chodiť, sú ešte veľmi dôležité podrážky. Rozdieluje sa niekoľko typov podrážok. Sú proste podrážky s mekším povrchom, potom sú podrážky s approach povrchom, alebo sú potom podrážky, ktoré sú, by sa dalo povedať, že sú spravené s, s takou climbing zónou. Tá je výhoda v tom, že keď teraz tento rok alebo aj minulý rok je veľmi rozšírené chodenie na feraty. A na ferraty sú najlepšie takéto nízke topánky, ktoré majú takú, takzvanú climbing zónu, to znamená, že zákazník, keď nastúpa na nejakú tú skalu, tak tá predná časť podrážky má takú, ako by som to povedal, lepšiu prilnavosť k tej skale a nemáte taký pocit, že by vám tá noha počmykla. Ďalším typom topánok, ktoré zákazníkom odporúčame, sú tzv. mid. Prečo sa tomu hovorí mid? Není to topánka ani nízka a ani vysoká, je to taká stredná vrstva. Je to veľmi pomerne rozšírené posledných 5 rokov. Tuto obu môžete používať rovnako celoročne. Rozdeľujeme ich na membránové a bezmembránové, ale tak by som povedal, že 80 z týchto midových topánok sa robí s membránou. Či už Goratex, Ertex, tých membrán je XY strašne veľa. Rovnako podrážky sú tam, ale čo je výhodou tých midových je v tom, že už lepšie fixujú ten kotník ale alebo členok. A ďalšia vec, nie sú zase ani tak ťažké ako tie vysoké topánky. Ďalšou kategóriou topánok no, je klasická vysoká obuv. Tam je stovky modelov, ktoré existujú. Robia sa textilné modely, robia sa celokožené. My z hľadiska, čo zákazníkov odporúčame, určite celokoženú vysokú obuv s membránou. Najlepšie s nejakou brúsenou alebo nubukovou kožou. Pretože tá koža má proste nejaké, alebo nie že nejaké, ale tá koža má proste dlhotrvajúce účinky, alebo by sme to mohli nejako nazvať inakšie, že proste tá koža vydrží roky. Taká obuv sa nekupuje na jeden rok, na dva, ako bežné tenisky, ktoré obmeníme každú pomaly sezónu, ale takúto obuv si kupujem na 5 rokov a viac. Ďalšou takou výhodou tej vysokej obuvy fixuje členok. Môžeme použiť do ťažkých terénov, alebo aj na hríby, na poľovačku. A sem tam niektorí z nás to aj do záhrady na, na používame. Takže to je ďalšia kategória tej vysokej obuvy. Tá vysoká obuv sa potom už samozrejme delí na takú tú turistickú vysokú obuv, potom lezeckú a tú extrémnu. Ďalšia je, taká, je táto lezecká. V čím sa vyznačujú tie lezecké topánky? Sú tvrdé. Tieto topánky neodporúčame zákazníkom na také výlety, že idem, príklad poviem, čo by som dal? Išiel by som napríklad tuto na choč, tak v tejto topánke by som asi na choč nešiel. A to poviem jednoduchú vec. Tá topánka je určená na krátke výstupy v, o vysokorskom teréne, nie na túry, ktoré majú 15 a 20 km. Mám osobnú skúsenosť s touto topankou po tých 20 km tom začína tzv. umierať noha. Proste to tlačí, není to vhodné. Ale napríklad pôjdem na Brnčalovú chatu, na zbojničku a pôjdem niekde tam okolo si vyliezť na nejaký štít, dám si túto ovu úplne v pohode. No a poslednou kategóriou sú extrémne topánky alebo extrémna na Tieto topanky sú určené do najťažších podmienok. Používajú ich vysokorskí horolesci, či už v Alpách, ale aj u nás na Slovensku samozrejme, ak pôjdem na Gerlách, pôjdem niekedy na jeseň, alebo pôjdem aj zimný výstup, tak proste si zoberiem takúto obu. Čo im sa vyznuje to Má upínanie mačiek vpredu aj vzadu, takzvaným rýchlo upinákom. Má extrémne tvrdé podrážky a väčšinou sú tieto topánky zateplené. To znamená, že aby bolo mi v nich teplo, lebo aj veľakrát tí horolesci stojá na nejakých štandoch, na tých jedných miestach, takže táto panka, tá, tá, táto panka mi potrebuje aj nejaký ten komfort. E, Vrajím, je to na krátke, na, alebo pomalé, alebo krátke výstupy. Není to určené na celodenné nosenie, pretože v tom by tiež zase kvázi umrela noha, hej. To je obuv, ktorá je určená na running, na behanie do prírody. To, uh, Tieto topánky sa robia aj v nízkych verziách, aj v midových verziách. Tie midové verzie, to sú, ako som ukazoval pri tejto topánke, sa robia s takými návlekmi, golierikmi. Tie sú veľmi dobré, najmä v zime, keď si ide človek niekde zabehať, tak proste aby mu ten sneh do týchto topánok nebe, nebehal. Tieto topánky, uh, je niekoľko typov, týchto topánok niekoľko typov, podrážok, ale väčšinou to využívajú bežci, ktorí behajú, išiel by som si z hore na malino, hej, medvedou cestou, tak proste zoberiem si takúto topánku. Ale dá sa to, mnohí z nás to nosia aj bežne do mesta. Avšak nevýhoda je, že tieto topánky majú mekšie podrážky, čiže veľmi takáto panka taká topánka pri takom lepšom bežcovi, niektorých otočí aj 3-4 takéto topánky do roka. Ale taký bežný, turista ktorý si chce ísť trošku za Nordic Walking mu vydrží jeden rok, dva. No a potom sú ešte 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 by som povedal jedna taká špeciálna kategória. Firma Vibram to je najväčší výrobca podrážok turistických podrážok na svete. By som povedal že pre 70 svetovej produkcie podrážok ktoré nosíme sú Vibram. Samozrejme sú aj iné značky ale proste Vibram bol líder, líder vo výrobe turistických podrážok. A pre pár rok mi prišiel s takou novinkou, ktorá sa volá Vibram Five Fingers. A prečo sa to volá Five Fingers je veľmi jednoduché. Obúvanie máte každý prst zvlášť. Je to, mm, ako by som to povedal, v tom zmysle, že tý zákaz niektorí ľudia možno poznáte, že behanie na boso, tak keď si takúto obuv hodíte na nohy, tak máte pocit, ako keby ste boli bossy, ale samozrejme ten Vibram Five Fingers chráni toho, toho, bežca alebo toho človeka, ktorý bude tú obu používať. Používa sa to hlavne v lete, lebo sú to bezmembránové obuvy. A samozrejme potom sú ešte tieto bežecké topánky. Toto zažíva posledné roky veľmi veľký boom. Všetci chcú behať, nielen po, popri hrádzach a po potok, popri riekách, ako sú cestné chodníky, ale chcú ísť do tej prírody. A tie bežecké topánky sa vyznačujú, ako som už spomínal, iným, pod, iným typom podrážky, ktoré sú náchylnejšie na ten odier, ale zase majú také výstupky, ktoré keď ten bežec ide a, a ide do toho terénu, do tej šotoliny, do, toho, do tej hliny, tak proste ho tá topánka tam udrží. Robia sa tieto topánky membránové, bezmembránové, s lepším uchytením, šnúrovaním, aby tá noha bola lepšie fixovaná. A samozrejme, tu sú... Toto je taká špeciálna obu, špeciálna bežecká obu, ktorá má tzv. tie návleky. Keď si ju rozopnem, tak pod ňou je proste klasická, klasická teniska, ale ten návlek je k tejto pánke prišitý a používa sa táto obu hlavne v zime, keď je hlboký sneh, alebo aj keď je rozsah, že si pôjdem na nejakú lúku, pretože mi tu celú nohu ochráni pred tou, tou vlhkosťou. A ďalšia vec je výhoda v tom, že tá noha je aj v teple. A potom ešte sme spomínali, alebo zabudli sme spomenúť takú zvanú špeciálnu kategóriu obuvy turistickej, takzvanú fashion alebo urban. To znamená, že je to obu, ktorá je špeciálne výhradne určená na meské nosenie alebo na nejaké ľahké túry okolo Štrbského plesa alebo Pôjdem sa prejsť s kamarátmi na chopok, vyveziem sa lanovkou a tam si spravím nejaké selfička, už som frajer na Instagrame. Takže robia sa aj dámske, aj pánske prevedenia a robia, robia sa také decentnejšie tie farby, aby to ladilo s, s tým outfitom tej dámy alebo pána, ktorý pôjde. Ale používajú, vybrám podrážku, kvalita spracovania, sú to celokožené topánky. Samozrejme, do každej topánky treba aj kvalitnú ponožky. Veľmi zákazníkom odporúčame, keď idú na výlety do hôr, poviem príklad, idem na Rysy, je to celodenný výlet, kde sa bude, kde vychádzam ráno skoro ráno o 7 a večer o 6 sa vracám hlavne v lete alebo neskore leto. A vtedy sa zákazníci pýtajú, čo si mám obuť. Alebo nie, že čo si mám obuť, ale aké ponožky si mám dať. No, z dlhodobého aj z nášho, čo naši ambasadori sú, alebo aj my, čo testujeme, odporúčame kompresné ponožky alebo kompresné podkolienky. Výhodou týchto ponožiek, ktoré sa volajú kompresné, je to, že tú, to lítko, tú nohu vám tá ponožka stiahne a vy keď prídete z tej celodenej túry, tak na druhý deň nemáte takúto svalovicu, že ráno sa idete postaviť z postele a musia vás ďalšie ťahať, hej? že proste tie nohy nie sú unavené. Ďalšia vec, ponožky, čo sa týka materiálu. Veľmi rozšírené sú ponožky s použitím materiálu Merino. To je vlastne vlna, ktorá a výhodou vlny je to, že tie ponožky môžem nosiť niekoľko dní a až keď ich začnem ako tvrdé opierať o tú stenu, tedy ich odložím. Ale výhodou je to, že môžete ich z 2-3 dní za sebou mať na, na, na tej turistike a nohy vám nebudú smrdieť. A samozrejme aj nejaký ten tepelný komfort.